Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level obložníková formácia. Dajme sa do prípravy na prehliadku. Siele, povolaj a zorať vojakov, povolaj a zorať lukostrelcov. Potrebujeme vojakov a lukostrelcov na prehliadku. Majú sa zoradiť do obložníkových formácií. Čatári si určia požadovaný typ obložníka. Lukostrelci a vojaci používajú rôzne metódy popisu obložníkov. Vojaci popisujú obložník podľa súradníc ľavého dolného vrcholu a šírky a výšky. Lukostrelci používajú súradnice ľavého dolného vrcholu a pravého horného vrcholu. Vzdialenosť medzi jednotkami bude 8. Najskôr zoradíme vojakov. Tým vojakom bude veliť tento čatár. Je to typ vojak, takže si nájdeme pole vojakov a z tých vojakov si vyberieme najbližšieho. Vieme súradnice tohoto dolného rohu. X-ová a Y-ová súradnica je 8. A od toho čatára získame aj šírku toho obložníka a aj jeho výšku. Použijeme cyklus for x in range. Začíname v tomto slepci. Hodnotu tej súradnice x-ovej máme uloženú v tejto premennej vojak x. A x sa bude meniť od súradnice soldier x po túto súradnicu, ktorú dostaneme tak, že x-ovej súradnici vojak x pripočítame šírku. Už vieme, že funkcia range funguje tak, že funkcia range s parametrom n nám vracia čísla od 0 po n minus 1, tak aby sme sa dostali aj na ten posledný stĺpec, tak musíme pripočítať 1 a vzdialenosť medzi tými vojakmi bude 8. To je ten krok, čo je tu. No a teraz ideme na riadky. Začneme od spodu. Riadok má súradnicu vojak y. Aby sme získali súradnice tohto vrchola, tak pridáme tomuto riadku ešte výšku obložníka. A opäť pridáme 1. Krok bude 8. Povoláme vojaka a vždy toho posledného povolaného vojaka pošleme na jeho miesto. A k tomu poslednému vojakovi sa dostaneme tak, že si z pola povolancov, z pola vytvorených objektov nájdeme toho posledného. A jeho index zistíme tak, že od dĺžky pola povolancov odčítame 1, pretože pole je číslované od 0. No a prikážeme tomuto vojakovi, tomuto poslednému povolanému vojakovi, aby sa presunul na pozíciu určenú týmito premennými x, y. Tu máme syntax pre ten presun. Tu potrebujeme pozičný objekt. Použijeme literál objektu. X-ová súradnica bude
x a y súradnica, čiže riadok bude y. To sú tie hodnoty z týchto dvoch cyklov, znorených cyklov. Teraz získame prístup k veliteľovi pre lukostrelcov. Je to typ lukostrelec, takže si nájdeme pole lukostrelcov a z neho najbližšieho lukostrelca. Poznáme súradnice ľavého dolného rohu, to je tento bod, a súradnice pravého horného rohu, to je tento bod. Opäť použijeme dva cykly for. Začíname v tomto stĺpci, lukostrelec x1, končíme v tomto stĺpci, lukostrelec x2, opäť musíme pripočítať jednotku, krok 8. Riadky sa menia od tejto súradnice, lukostrelec y1 až po túto súradnicu, čo je lukostrelec y2. Pripočítame jednotku a krok bude 8. Povoláme lukostrelca. Nájdeme si posledného lukostrelca. Takže dáme premenu posledný lukostrelec rovná sa, nájdeme si pole tých povolancov a z neho získame prístup poslednému prvku toho pola, takže si nájdeme dĺžku tohto pola a musíme odčítať 1, pretože posledný index v poli sa vždy, je vždycky zmenšený o 1 v porovnaní s dĺžkou pola. No a presunieme tohto povolanca na tú pozíciu, kde využijeme tieto premenné x a y. Takže presunieme tamto posledného lukostrelca. Ďalším argumentom bude príkaz na pohyb a cieľ. Pozičný objekt. Xová súradnica bude x. Yová súradnica bude y. A vidíme, že všetko funguje tak, ako má. Rozostupy sú perfektné.